Pekný deň vám prajem. Dnes by som vám chcel niečo povedať o elektrickom obvode, jeho častiach a taktiež aj o schematických značkách elektrického obvodu. Elektrický obvod plní jednu veľmi dôležitú úlohu a to je privádzanie elektrickej energie zo zdroja do spotrebiča. Ako zdroj môžeme použiť monočlánok, tiež to poznáte pod názvom batéria. Batéria je v podstate viacero monočlánkov usporiadaných vedľa seba. Toto poznáte ako zdroj. Elektrický zdroj je naša batéria, ktorá má tu na kladnú svorku a zápornú svorku, aby to bolo také jednoznačnejšie. Môžeme si to aj farebne označiť, takto. A potom máme nejaký spotrebič a typicky sa uvádza žiarovka, takže tu má závit. A wolframové vlákno. Čiže toto tu je spotrebič. A teraz našou úlohou pre zostrojenie elektrického bodu, respektíve pre splnenie tej úžasnej vlastnosti, ktorú elektrický bod vytvára, je nejako doručiť túto elektrickú energiu, ktorá je uschovaná v batérii, v elektrickom zdroji, do nášho spotrebiča a naspäť. Preto je to obvod, okruh, kedy dostávame elektrickú energiu do spotrebiča a naspäť. Čiže elektrický zdroj v našom prípade, nech je to batéria, je to monočlánok, ale keď ich bude viacej, tak to môže byť aj batéria. Batéria. A spotrebič nech je žiarovka. No, najjednoduchšie to urobíme tak, že pripojíme batériu, respektíve jej konce ku správnym koncom ku spotrebiču. Totižto každý spotrebič na to, aby fungoval, potrebuje mať nejaké elektródy, svorky tiež, ku ktorým budeme pripájať elektrické vodiče, ktorými bude tiesť elektrický prúd. Povedal som niekoľko nových slov, takže áno, toto tu sú elektrické vodiče. V našom prípade to môže byť kábel, drôt, to je jedno, čo to je. Pokiaľ to vedie elektrický prúd, ktorý prúdi takto od kladného ku zápornému. Elektrický prúd. Elektrický prúd je v podstate energia uschovaná tu na. No a budeme sa na ďalších hodinách učiť, čo to vlastne znamená ten elektrický prúd. Pre začiatok nám stačí vedieť, že prúdi od kladnej svorky batérie ku zápornej svorky batérie. Ideálne, ak je medzi tým ešte aj nejaký spotrebič. Ak by sme niečo také spravili, tak zistíme jednu úžasnú vec, že žiarovka nám začne svietiť. No, toto tu je elektrický obvod, to je pravda. No, je dosť nepohodlné vždy ručne pripájať drôt ku batérii, ak chcem, aby svietila žiarovka. Skúste si predstaviť, že ak by ste chceli v miestnosti zasvietiť žiarovku, tak by ste museli ísť vonku k elektrickému stĺpu a napojiť tam kábel. Len preto, aby vám fungovala žiarovka v miestnosti. No to je nonsens. Od toho vznikol taký úžasný vynález, volá sa to elektrický vypínač. Na farbu zmeníme. Elektrický vypínač, ktorý je umiestnený väčšinou na stene, ale môže byť aj takto na kábli umiestnený a vyzerá nejako takto. Hej, to je ten klasický vypínač na nočnú lampu, ktorý máte.
Čiže toto tu je spínač. Máme obvod a teraz elektrický prúd prúdi zo zdroja, v našom prípade batéria, takto cez vodič až ku spotrebiču. Cez spotrebič, tu na to nie je znázornené, ale ja to takto modrou znázorním, že toto tu je vo vnútri, že toto tu je v podstate pokračujúci elektrický vodič, ktorý takto ide naspäť. Takto to nejako vyzerá v tej našej žiarovke. Hej, toto modré je skryté, to nevidíme. Tu na odkladného cez vodič, cez svorku, cez závit žiarovky do jednej elektrody cez wolframové vlákno, od wolframového vlákna cez ďalšiu elektródu ku spodu žiarovky do vypínača a naspäť. Inak vypínač by mal byť tu, ale je to v podstate jedno. Pre náš jednoduchý elektrický obvod je to v podstate jedno. Budeme si vysvetľovať, prečo je to jedno, že či je spínač tu pred spotrebičom alebo za spotrebičom. Je to jedno v takomto jednoduchom elektrickom obvode. Tak, čo sme už prešli? Čo je to elektrický obvod? Máme, aké má časti? No, zdroj, vodič, spínač a žiarovku, spotrebič teda. Úplne, ak by sme to pritiahli za vlasy, tak nám stačí len zdroj a spotrebič. Ale vždy sú tam aj nejaké elektrické vodiče, aj svorky batérií majú, ak máme plochú batériu, s ktorou ste sa už stretli na hodinách techniky, verím tomu, tak tá vyzerá nejako takto. Možno spomínate, skúšali sme, či batérie fungujú. A ja som robil práve to, že takto nejako, že prikladal som jeden koniec žiarovky k zápornej svorke a závit žiarovky som prikladal ku kladnej svorke. A takto som vlastne skúšal, či žiarovka je vypalená, či funguje, či je batéria nabitá a tak ďalej. Takže aj toto tu, ak to zoberieme, je elektrický vodič, tieto pliešky, na ktoré by ste si mohli spomenúť. Takže zdroj, vodič, žiarovka a naspäť. Pre pohodlnosť dajme aj vypínač. Tu máme, toto už máme za sebou. Čo sú to vodiče a izolanty? No, a na to, aby sme doručili elektrickú energiu zo zdroja do žiarovky, potrebujeme nejaký materiál, ktorý dovoluje elektrickému prúdu prejsť cez neho. Čiže elektrické vodiče sú vlastne materiály, ktoré dovolujú prechodu elektrického prúdu. Čiže dovolujú elektrickému prúdu prejsť. Opakom elektrických vodičov sú elektrické izolanty. O nich tiež budeme hovoriť tiež na ďalších hodinách viacej, podrobnejšie, že prečo sú vodiče, prečo sú izolanty. A tieto nedovolujú elektrickému prúdu prejsť. Aj jedné, aj druhé majú svoj zmysel. Elektrické vodiče, tie používame na doručenie elektrickej energie zo zdroja do spotrebiča a naspäť. A elektrické izolanty používame na to, aby sa tá elektrická energia nedostala tam, kam nemá, napríklad do našich rúk. Prečo sú skrutkovače s plastovou ručkou alebo drevenou? Prečo máme kábly, dajme tomu od mikrovlnky alebo od chladničky,
pogumované. Prečo sú gumované? Prečo nemáme rovno kábel, ktorý môžeme chytiť a dva káble hneď vložíme do zástrčky, do steny. No, malo by to fatálne následky a viackrát by sme my už asi tú chladničku nenapojili. Čiže elektrické izolanty majú velikánsky význam pre ochranu zdravia pri manipulácii s elektrickými obvodmi a elektrickou energiou. Prosím, nepodceňujte to. Čiže vodiče umožňujú prechod elektrického prúdu, používame ich na to, aby sme túto energiu ukrytú v tejto batérii typu A napríklad dostali do vodiča, cez vodič do spotrebiča a naspäť. A izolanty nám práve dovoľujú manipuláciu s vodičmi aj s celým týmto obvodom, aj keď je uzavretý, tak, aby nedošlo k nejakej újme na zdraví. Schéma elektrického obvodu. No, ak by som takto nejako nakreslil elektrický obvod bez nejakého popisu, tak by ste sa veľmi čudovali, čo to tu ten učiteľ nakreslil. Tento jednoduchý elektrický obvod, áno, toto by ešte bolo pochopiteľné, ale dajme tomu, že mikroprocesor by sa takto jednoducho nakresliť už asi nedal. Preto vznikli s pribúdajúcimi prvkami, ktoré sme do obvodu dokázali dať, napríklad cievky, napríklad LED diódy, napríklad ďalšie spotrebiče, napríklad zvonček. Prišli ďalšie a ďalšie komponenty, ktoré sme tam museli nejako dať a ten obvod musel ostať čitateľný, aby ten, kto ho poskladá dajme tomu na druhom konci sveta, aby to vedel vlastne výjsť, z čoho to je. Takýto jednoduchý elektrický obvod zvonil mi mobil. Takže takýto jednoduchý elektrický obvod by sme zakreslili asi nejako takto. Kladnú svorku batérie zaznačujeme dlhou tenkou čiarou, zápornú svorku batérie zaznačujeme kratšou, ale hrubšou čiarou, takto nejako. Vodiče znázorňujeme vodorovnými alebo horizontálnymi čiarami. Takto. A teraz spotrebič. Každý spotrebič má inú značku, konkrétne žiarovka, krúžko a v ňom takto dve prekrížené čiary. Toto tu je schematická značka žiarovky. Vodič a schematická značka spínača. Vyzerá nejako takto. A zase vodič naspäť ku zápornej svorke zdroja. Toto tu je schéma takéhoto jednoduchého elektrického obvodu. Ja som vám hovoril, že je jedno, či tento spínač je tu, alebo keby som to nakreslil takto nejako, že by som tu nadal spínač, žiarovku. Je to úplne jedno. Tieto dva obvody sú úplne rovnaké a na funkciu obvodu toto nemá nejaký vplyv. Totižto jednou z podmienok fungovania elektrického obvodu je to, že musí byť uzatvorený. Darmo, že ja mám nabitú batériu, že mám zdroj, že mám spotrebič, že mám aj vodiče, ktoré mi tú elektrickú energiu dovedú k zdroju, od zdroja ku spotrebiču, ale ako náhle je obvod nie je uzavretý, elektrická energia nemôže prúdiť. Preto je to obvod, preto musí tam byť ten okruh, kedy elektrická energia by, dobre, dajme tomu, že by išla tu a zrazu by zastavila, nemala by ako pokračovať. Ona nemôže preskočiť takú túto veľkú medzeru.
Budete sa neskôr učiť o tom. Takže vypínač musí byť zapnutý, teda zopnutý sa tomu hovorí, takto nejako, aby sme mohli vidieť žiarovku svietiť. A je úplne jedno, či je obvod rozopnutý tuna, alebo mám tuna obvod zopnutý, ale tuna ho mám pretrhnutý, dajme tomu, že ja neviem, prestrihol niekto kábel, alebo ja neviem, nastala nejaká porúcha, prehoreli káble. Je to úplne jedno, kde ten obvod je prerušený, ak je prerušený, elektrická energia neprúdi a hotovo. Takže toto bola schéma elektrického obvodu. Ak si spomínate, my sme na technike riešili aj iné elektrické schémy. Jednou z nich bolo napríklad zapojenie žiaroviek, dvoch žiaroviek vedľa seba, za sebou, aký to má vplyv na ich svietivosť a tak ďalej. Skúsim vám to pripomenúť. Poďme trošku nižšie. Máme zdroj, jeden spínač a tu nás sme mali žiarovku jednu, žiarovku druhu a naspäť. A potom sme mali zdroj, spínač, žiarovku jednu, žiarovku druhu, takto spojené a naspäť. Toto musí byť uzavreté. Takže tu máme úplne, čo sa týka komponentov, rovnaké schémy. Rozdiel je v ich zapojení. Skúste si spomenúť, alebo skúste niekde na internete nájsť, kde budú žiarovky svietiť jasnejšie. Toto tu je zapojenie vedľa seba, máme tomu schéma A, a toto tu je schéma B. Skúste porozmýšľať, skúste nájsť na internete, čo to vlastne znamená, spomenúť. Nie je to na známku, ale dosť vám to pomôže na akejkoľvek strednej škole. Tuším. V každom prípade, čo si máte odniesť z dnešnej hodiny, je to, že elektrický obvod slúži na to, aby dopravil elektrickú energiu zo zdroja cez vodiče do spotrebiča, od spotrebiča naspäť. Musí byť uzavretý, inak tá elektrická energia jednoducho prúdiť nebude. Časti sme už vymenovali, je to zdroj, vodič, spotrebič, môže byť aj spínač pre pohodlnosť. Vodiče to sú materiály, ktoré dovoľujú elektrickému prúdu tiecť cez seba a izolanty nedovoľujú tiecť cez seba. Tu by som možno ešte pridal elektrické vodiče, to sú napríklad kovy. Všetky kovy sú veľmi dobré vodiče. Voda, dajme tomu voda. A niektoré plyny tiež vedú dobre. A izolanty sú napríklad guma, drevo, plast. Čiže všetky tie veci, ktoré sa používajú na vonkajšie pokrytie elektrických zariadení, môžete si to všimnúť. Guma, drevo, plast. Staré skrutkovače boli drevené, teraz majú plastové ručky. Guma sa používa na káble, aby sme mohli dať bezpečne do zásuvky, zástrčku do zásuvky. No a schéma elektrického obvodu takto vyzerá nejako. Schéma a schematické značky je zdroj, to je toto tu. Potom máme spotrebič, to je toto. Potom máme spínač, to je toto. No a vodiče
vyzerajú takto nejako. My sa o tých jednotlivých schematických značkách budeme učiť viacej. Čiže toto tu je zdroj, toto tu je vodič, toto tu je žiarovka, ktorá je pripojená ku vodičom. No a toto tu je spínač. Čisto pre zaujímavosť, koho by to zaujímalo, akú schematickú značku majú LED diody. Tak je to také. Toto tu je light emitting diode, alebo svetlo vyžarujúca dioda. Čisto koho by to zaujímalo. Ale toto už nie je predmetom dnešnej hodiny. Takže odo mňa všetko. Majte sa pekne.